Reformou Márie Terezie a Jozefa II. Sa školstvo na našom území zveladilo. Školy sa rozdelili na triviálne, hlavné, normálne. Triviálne. Jedno- alebo dvojtriedne školy pre dedinskú a mestskú chudobu. Obsahom vyučovania bolo náboženstvo, čítanie, písanie, počítanie a základy poľnohospodárstva. Hlavné, troj- alebo štvortriedne školy pre každý kraj. Ich úlohou bolo pripraviť žiakov pre ďalšie štúdium. Normálne, zriaďované v krajských mestách. Poďme sa spolu pozrieť, ako to mohlo v triviálnej škole vyzerať. Vítajte, vrabčiaci! Pochválený buď Pán Ježiš Kristus. Až na veky amen. Tak ste si hlavky prevetrali, vylietali ste sa a či vám z tých hlavok niečo nevyfučalo, si teraz vyskúšam. Dáme si počet. 3 plus 2? 5. 4 plus 1? 5. Vynechám. 2 plus 2? 4. 3 krát 4? 5. Ondrik, ty mi povedz 5 krát 5. 22. Vynikajúco, skús ešte raz. Jaj, 5 krát 5 je 25. Vidíš, že ti to ide, keď básniš. Tak to sa mi to páči. A teraz by sme si mohli vyskúšať literu. A vám človek nesedel, abecedu nevedel. Prišli k nemu líšli, čítali mu z kníšli. A teraz B. Plačia ovce za rána, bača pečie barána. Babke tečú slinky, na kus baraninky. A ešte mi povedz B. Tam je voda veľká, utopí sa motýka, ale naša Hanka pláva ako slanka. Keď ste taký dobrý, ešte G. Kákal kúra na dvore, až mu vyslo v gágore. Ústa krajšie gága, potok sa mága. Úplne úžasne. A kde sa to robíme? Vieme. Ja som Pán Boh tvoj a nebudeš mať iných bohov. Vidím, že to viete všetko. A viete vy, deti, dnes je v kalendári akého mena? Nie. Dnes je v kalendári svätého Martina. Viete, kto bol Martin? Nie. Martin bol biskupov Tours. Narodil sa ale v pohanskej rodine na území dnešného Maďarska začiatkom 4. storočia nášho leto. Jeho otec bol vysoký vojenský hodnostár, dôstojník. Mamina bola domáca. Otec z neho chcel mať od chlapca vojaka, mocného, nebojasného chalana. A mama chcela mať z neho dobráka. Ono sa im to podarilo obidvom, lebo keď mal Martin 15 rokov, cisár Konštantín vydal dekret, že do vojska musia nastúpiť 15-roční chlapci. A to sa hodilo jeho otcovi, ktorý ho ihneď do vojska hodil, aby chlap zmužnel a podobne. Martin zmužnel, ale naďalej ostal ľudský, bol dobrotivý, rád sa podelil s ostatnými a bol, by som povedal, vzorom správaní, takom slušnom správaní. A o Martinovi sa rozpráva veľa legend. A asi najznamenšia je tá o tom, ako bol na stráži, strážil hradby a stretol tam sporo odetého žobráka, mrznúceho, hladného, trasúceho sa. A keďže všetko porozdával, nemal mu čo dať. Tak si vyzliekol plášť, preťal ho mečom na polovičku a tú jednu polovičku dal tomu žobrákovi, aby sa zaodel. Aby mu aspoň zima nebolo. Tých legend okolo toho Martina je strašne veľa. On bol naozaj dobrák, ľudia ho mali veľmi radi. Jeho snom bolo prestúpiť na kresťanskú vieru, keďže sa narodil v pohanskej rodine. Podarilo sa mu to až keď mal 23 rokov. Ale podarilo sa mu. A začal som tie legendy. O tých legendách som sa pýtal aj nášho pána dekana, hovoril mi niečo o husiach, ale ja mám hlavu deravú, zabudol som, čo mi vlastne ten pán dekan povedal, ešte sa ho musím raz opýtať. Ale viem, že ešte existuje jedna legenda, o ktorej sa hovorí, že na svätého Martina vždy sa dymí z komíny. A sneží, ľudí, sneží.
Katarína má šumné meno, lenže chladné veno. V deň sviatku svätej Kataríny sa nesmelo pracovať so všetkým, čo malo kolesa. Preto sa v tento deň nemlelo v mlynoch, ani sa nepriadlo na kolovrátkoch. Ženy ako hostia neboli v domácnostiach vítané. Ak by na Katarínu ako prvá prišla do domu žena, znamenalo by to pohromu pre gazdinu. Hrozilo, že sa jej celý rok bude rozbíjať hlinený riad. O to viac boli vítaní muži, ktorých prítomnosť mala vyhnať zlé sily a po nich už mohol prísť na návštevu ktokoľvek. V tieto dni chodievali po dedine chlapci s oceľou. Doniesli sme vám ocele, aby ste mali hrnce celé. Aby sa vám reťaze netrhali, kolesa nelamali. Koľko máte lyžičiek, aby ste mali na poli teličiek. Aby ste boli veselí, ako v nebi anieli. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na Katarínu sa konali posledné tanečné zábavy pred časom adventu. Ženy a dievčatá zaplatili muziku, a za to si po celý večer sami vyberali tanečníkov. Thank you.
A veď zažek, na Katarínu nič s olesami. Tento deň patrí na Slovensku, okrem Štedrého večera, k najdôležitejším vešteckým dňom. Veštenie na Vianoce a na Ondreja má spoločnú črtu. Dievčatá sa snažili zistiť podrobnosti o ich vydaj. Kde, kedy, ako a s kým sa bude konať svadba. Na to využívali liatie olova alebo vosku, kradnutie dreva, varenie halušiek či trasenie plotov. Ondrík, dnes je v kalendári tvojho mena. A či vieš voľa, aké porekadlo? Ak na Ondreja lietajú včeli, bude neúrodný rok. No, to je pravda. Janko, ty mi povieš, aké porekadlo? Keď svätý Ondrej prázdna pod posadí, nemusíme sa bať pohodí ani vody. Prečo? Lebo voda zamrzne. Šikovný chlapec. Miško, a ty mi povedz. Keď na svätého Ondreja sneží, sneh z dlho poleží. A nech leží. Anička? Jak je pekne na Ondreja, bude celý rok na všetky sviatky, bude pekne. No, Buda by sa ti to splnilo. Ale ešte mi tu chyba Marka a Zuzka, kdeže sa tie podeli? Tie dnes neprídu od rána, varia voľaké halušky s listočkami, či čo? Halušky s listočkami? Ale veď na vydaj majú dosť času. Keľa kresek si zebrala? 11. Ha! Toho roku ostaneš si sama, lebo máš nepár. Ja mám 14. To je pár. Len aby som vedela, kedy je ten pravý. Poďme do mrazíkov na páračky. Po ceste budeme ešte ploty triasť. Thank you.
Kde čeká pes? Tam je môj odsúdzenec dnes. Kývem potom, nikto nevie o tom. Len sám pánok z neba, že mi muža treba. Ploce, ploce, prasenca, milý Ondrej, prosím ťa, aby si mi dal znaci, s kým budem pri oltári stáci. Svätá Barbora nás poučuje, ako máme znášať každú krivdu. Jej vlastný otec ju ukrutne prenasledoval a ona trpela na príklade Pána Ježiša Krista všetko príkorie bez reptania, lebo mala čisté svedomie a poznala Boží zákon. Na Barboru dávali dievčatá čerešňové vetvičky do pohára s vodou. Denne nosili vodu z potoka v ústach a zalievali vetvičky. Ak tie do štedrého dňa vykvitli, dievča sa vraj v nasledujúcom roku vydá. Svätý Mikuláš bol biskup v Myre. Počas svojho života pomáhal dobrým ľuďom. Trom dievčatám, ktoré nemali z čoho žiť, daroval noci mešce plné zlata. To preto, aby mali veno, mohli sa vydať a viesť počestný život. Tiež sa hovorí príbeh o troch námorníkoch, ktorí sa plavili po rozbúrenom mori a takmer prišli o život. Úpenlivo prosili svätého Mikuláša o pomoc. Až sa zjavil mocný muž, kormidlo zobral pevne do rúk, porazil burku a zase zmizol. Thank you.
V deň svätej Lucie sa odháňali zlé a démonické sily. Lucie boli biele bytosti so zamúčenými tvárami alebo čierne postavy s tvárami zafarbenými sadzou. Chlapci hádzali staré hrnce do dverí na maštaliach, aby sa zlé sily týchto zvukov zľakli a ušli. Takisto bolo treba spraviť hluk aj pri krížoch, kde sa povráva, že sa tam o polnoci stretávali strigy a bosorky. Tento deň bolo zakázané pradenie. Kolovrátok radšej vyniesli na povalu. Tiež bolo zakázané driapanie peria. Ani po poli sa nesmelo v ten deň túlať, ba ani v hore drevo rúbať, pretože mohlo ľudí stihnúť nešťastie. Stolček, stolček, ty mi zjavíš bosorky, čo sa tu skrývajú. V posledný týždeň pred Vianocami, no najmä na Tomáša, roznášali malí chlapci, školáci, po domoch oblátky, ktoré piekol rektor. Taktiež sa roznášali vetvičky chvojiny s kláskami ovsa z dožinkového venca, nazývané polazníky či podlazy.
Ježiško na tvoje narodenie, daj tomuto domu svoje požehnanie, že by v ňom prebývala sama štedrota, nikdy by nechýbala láska a dobrota. Do duše milosti, do srdca radosti, do práce zdravíčka a na stôl chlebíčka. Na tieto vianočné sviatky i ja sa radujem a z úprimného srdca toto vám vinčujem. Aby bol Kristus Pán vašim tešiteľom, vašim dobrým radcom a dobrým priateľom. Počas štedrého dňa naši predkovia verili, že čo urobia v tento deň, bude sa diať celý nasledujúci rok. Gazdina spolu s gazdom preto robili činnosti, ktoré mali zabezpečiť zdravie, šťastie a prosperitu celej rodine. Muži okrem iného išli skoro ráno po vodu, do ktorej vhodili orechy, jablka alebo mince, čím si mali zabezpečiť zdravie a bohatstvo. Gazdina cesnakom robila kríže na dverách a oknách domu, vrátach do dvora a maštale. Do roľníckych príbytkov dávali snop slamy, ktorý roztrúsili po podlahe izby i pod stôl. Slama mala pripomínať zrod nového života v prírode, budúcoročnú úrodu a skromnosť maštale, v ktorej sa mal narodiť Ježiš.
Dovolíme. Ja som Fedorek Bystrý Pachulek, pochodil som po horách, po lesoch, aj po betlémskych salášoch. Hojže, bratku Stachu. A ja som Stach, ide zo mňa strach, čo sa ľakáš, bratku Fedore, a zda sa ti nejaká škoda stala v hore? Ej, stala sa mi stala, zabili Kubového baránka. Joj, to je veľká škoda. Darujem také jablčko, ako toto slniečko. Ja ti, Ježiško, obetujem baránka a kus oseného chleba. A ja, starý, čo ti mám obetovať? Na tvoju hlavičku starú baraničku, toto kožušisko na tvoje malé telisko, tieto bagandžiska na tvoje malé nožiska, už viac nemám, tak ti nič nedám. Milí koledníci, keď ste nám tak krásne zavýšovali, pán Božko, vám zaplac za všetko a získate aj, dávame vám nejakú odmenu. Zaslúžite si, ešte budete chodiť daleko, tak si pochrumkajte na nejakej sladkosti. Tu máte toliariky, dukáciky. Ďakujeme. Užite v zdraví. Ďakujem. A ešte prídite sa aj na rok. Za vaše dary, čo ste nám dali, že ste nás
rodinka milá, už je čas, treba sa nám pobierať na polnočnú. Lebo keby sme neskoro prišli do kostela, ostaneme venku stáť a bola by nám zima. Cítim to v našich mojich údoch, že bude asi riadne mrznúť. Tak sa pomaly pobierajme do kostela. Na polnočnú. Thank you.
Ale mu je tak, ktorý sú
vyprosujem na to Bože narodzenie, že by vám Pán Boh pomohol toto sviatky šumne prežiť, druhé dožiť s väčšou radosťou, s Božou milosťou, hojnejší, spokojnejší, šťastlivší, zdravší a naj vás Pán Boh tak požehná, jak to tá rosa s neba padá. Pochválený buď Ježiš Kristus. Vánoční svátky Krista Pána narodzení Štepána Jána, aby vám dal Pán Boh zdraví, božské svaté požehnání, po smrti kráľovstvo nebeské a ešte všetko nižšie, co si od Pána Boha vyžádate, nech vám je dané. Pochválim Pán Ježiš Kristus. A ja vám vyčujem na ten nový rok, že by vám z peci odpadol bok a spovala hrada, že by sa vám dievka vydávala mladá. Ja vám vyšujem na ten nový rok zdravia, šťastia a hojne jeho božského požehnania. A ja vám tu vinsujem na te Boze narodzenie, zabešeše do zeli drubiego Bozego narodzenia. Při šťenšču, při zdroviu, při boskim pokoju. V male v grzechach, wielki w radoszach, w hodnej se w urodzeniej se w rockach. Pochwalony buď Ježiš Kristus. Ježiš Kristus, hojné požehnanie vám nesieme, zdravie, šťastie vyšujeme. Zďaleka my ideme, novinu vám nesieme, tak vám ju aj povieme. Boli sme my v Betleheme tejto noci, videli sme dieťa božskej moci, prišli sme tu zvesť priniesť aj vám, že z neba zostúpil samotný Pán. Prišli sme vám všetko dobré zaželať a koledu vám zaspievať. Koleduje svätý Štefan celú noc, prídite mu, Pane Bože, na pomoc. A oni mu prišli, anjeli z neba, čiže je to nový dom podeprený s polenom, s klinci obity a s bielešmi pokrytý. Nový rok, nové okeničky, lepšie jedno dievča, jak štyri dovičky. Nový rok, odpadol vám späť cebok a z komína rúra, aby ste na takto rok mali ďura. Požehnané vianočné sviatky a šťastlivý nový rok vám všetkým prajeme. Bože, daj dobrý deň, na zdravie, na šťastie, na toto nastávajúce nový rok. A Boh nám dal Pán Boh dobre zdravie, sväté hojné božské požehnanie. Na detečka požehnanie, na statočku rozchovanie, hojnosti, prajnosti, urodajnosti, po komorách, po stodolách, všetko došti. Bo vám späť sa vypadnú boh z vršičky truba, bo na rok bola gaždina slanina hruba. Vaše devky mali tylo frajery, keľ máte na policách tanieri. A bo vrštiskalo tylo chalanov, keľ máte v televizore programu. Vaše kľúce mali tylo frajerek, keľ máte na dvore motorek. A bo ste mali tylo volov, keľ máte ploče kolov. Vy ste mali tylo čeliček, keľ v hore jedliček. Vy ste mali tylo kur, keľ ide po cište fur. Aby ste mali tylo zdravia, keľ má vaša kura peria. Vy ste mali tylo zlata, keľ je veľká pekárska lopata. Vy ste mali tele jablička, jaká má vaša gaždina líčka. Vy ste mali v novom roku tylo sily, keľ ešte v starom paleného pili. Aby ste boli zdraví a veseli, ako v nebi anjeli a po smrti kráľovstvo nebeské dostali. Pochválen buď Pán Ježiš Kristus. Hoj, Božo, sňa, dobu,
Narodil sa Spasiteľ, dieťa, ktoré zmení svet. Skrze neho prišla na zem nádej. Nádej pre nás všetkých. Nad Betlehemom žiari hviezda, panuje pokojná a tichá noc. Oh, yeah.
Dobre, tak na záver. Na záver treba poďakovať. Úprimne poviem, ťažko hľadám slova vďaky. Tak ľahko by sa to povedal, že ďakujem, ale ja cítim potrebu, že si viac povedať. Keď som tu vpredu sedel, tak veľa mňa pani učiteľka povedala, že dokonalosť. Aj by som toľko povedal, že bola to dokonalosť. A keď sme takto pred rokom debatovali po Jasičkove, že aký bude program, my sedeli v cukrárni, že tam sadneme tak klasicky, no a už bola taká nálada troška, hej. A si hovorím, no preháňame to, že čo bude na rok. Už sa nás začala tam vlastne, už myslím, predtým začala sa troška tak pripravovať. Na tedy bolo nápadov, a viete, potom prešiel pol rok, a potom mi to Mirko Martinka pripomenul, že stále na to pracuje, a ja by som zvlášť chcel dvom ľuďom poďakovať Mirkovi a Gabike, lebo... Oni sa úplne do toho vložili a to je z ich hlavy. Podľa z ich hlavy, to je ich dielo. A je radosť s nimi spolupracovať. Keď som išiel potom na púť do Španielska, som dochádzal na mesiac a ten týždeň som mal taký hektický. Sused mal svadbu, u Kupčíkov, co bola svadba. Vy ste sa mi ozvali, že sadneme k tomu scenáru a ja som naozaj nie čo rýchlo urobiť. Na mesiac všetko zabezpečiť. A potom som vám povedal, že, a som sa bál, čo mi poviete, že ak počkáte ešte mesiac, že potom hneď, a neviem, sa stredli po púti, keď som sa vrátil zo Španielska, a sadli sme k tomu, sedeli sme na fare do polnoci. A keď celé sme to, no do pol dvanástej, to už je polnoc, hej. A keď sme to celé rozoberali, ja som si hovoril, a kto to vyjde celé? Tá presne, ako to bola tá pani učiteľka, to bude dokonalosť. A Pánu Bohu patrí to najlepšie, tá dokonalosť. A je to úžasné na vás pozerať, keď tam vidíme dozadu, koľko tu máme vo farnosti talentov. Neskutočne veľa talentov. Ste speváci, herci, muzikanti. Je to v tom názve úžasné. Pánu Bohu patrí to najlepšie. A to najlepšie, čo viete dať, tie talenty, vy si mu teraz to odovzdali. Lebo to bolo všetko na Božiu slávu. Tak vám všetkým naozaj veľké srdečne Pán Boh zaplať, ja to nemám ani ako vyjadriť. Ešte raz by som pre nich naozaj poprosil o potles, hlavne pre Martinkovcov a všetky, ktorým pomáhali, bo sa naozaj zaslúžia. Najkrajšie bolo v tejto radosti nielen prežiť tento deň, ale do ďalšej jasličkovej pobožnosti. Lenže tá si látku vysoko zdvihli. Uvidíme, kde sa to dá ešte zvihnúť vyššie, ale čo má toľko nápadov, nechám sa prekvapiť, aký ďalší scenár príde. Tak ešte raz, Pánu zaplať. Thank you.
ešte vždy na niekoho zabudne a zabudol som obecný úrad, lebo sa levým podielom na to podielal a mnohí vecia nám naozaj, aj pána starosta, všetci obecný úrad pomáhali, tak naozaj aj vám veľké pánu záplať všetkým z obecného úradu, ktorí sa nám pomáhali. Ďakujeme. Vy tu našepkávate, čo mám všetko ešte povedať, že všetkým deťom, teda deckám, doniesol Mikuláš ešte jeden balík. Pod Betlehemom ich máte, pod Betlehemom. Počom, wow, tak nech sa páči pod Betlehem, po balík. Na záver ešte vám udelím požehnanie. Pán s vami. Najprv všetkých vašich nebeských patronov, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v pokoji. Bohu vďaka.